Tento týždeň odštartoval druhý ročník futbalovej amatérskej top ligy. Oproti tomu predošlému čaká na tímy a hráčov niekoľko zmien. Po úspešnom prvom ročníku mali organizátori veľké plány na rozšírenie. Z 32 tímov chceli mať v jednotlivých ligách aspoň dvojnásobok. Tento cieľ sa im podarilo úspešne splniť. Podarilo sa nám dosiahnuť očakávaný počet tímov a podarilo sa nám ho ešte presiahnuť. To očakávané bolo 64, nakoniec ich máme 70, takže pre nás to veľký úspech, sme veľmi radi. 70 mužstiev je rozdelených do viacerých súťaží. Prvá liga zostala len jedna, počet druhých líg sa znížil na 2. Počtom dominuje tretia liga, ktorá má 6 skupín. Kvôli veľkému množstvu tímov museli organizátori pridať jednu hraciu plochu. Máme 3 ihriska. To je veľká zmena oproti minulom ročníku, kde sme mali 2 ihriska. Takže budú sa hrať až 4 zápasy paralelne každú hodinu, pondelok, utorok, štvrtok od 6. do 10. Mužstva čaká naozaj pestrý súťažný program. V priebehu nasledujúcich 3 mesiacov odohrajú zápasy základnej časti plus nadstavby. Momentálne to vyzerá tak, že každý tým odohrá v základnej časti 7 zápasov a potom bude v nadstavovej časti čakať ďalšie 2 zápasy, takže dokopy 9 zápasov. Je tam jedna 6-členná skupina, kde bude základná časť trvať 10 týždňov, 10 kôl, keďže sa bude hrať dvojkolovo každý s každým. Tak ako minulé, aj tentokrát na otvorenie prišli top ligu podporiť známe osobnosti. Ambasadormi súťaže budú Helena Bašistová a Szilárd Németh. Určite tu je potenciál, tí ľudia naozaj vidno, že chcú hrať ten futbal, že majú tú passion, tú vášeň pre ten futbal a naozaj chcú sa tu nás združiť, užiť si tú radosť. Ja si myslím, že v prvom rade ide o pohyb. Ako vyťahnuť ľudí z domu, aby nezleniveli, aby nesedeli len pred televízorom a pred počítačmi, ale aby boli na čerstvom vzduchu a aby samozrejme tam nemôže chýbať ani súťaživosť. Ako organizátori zvládnu 70 mužstiev sa ukáže v najbližších týždňoch. Na tomto čísle sa však ich plány nekončia. Už teraz v duchu uvažujú nad 3. ročníkom, ktorý by mal začať v septembri. Ďakujem všetkým hráčom, že naozaj veria tomu projektu a chcú vyskúšať a ten nárast je viac ako 100%, takže sa veľmi, veľmi tešíme. Už sme teraz druhá najväčšia liga na Slovensku a veríme, že v septembri budeme najväčšia.